Niekoľko dní potom, čo kobila porodila, zábery jej novonarodených mláďat šokovali celý svet. Pôrod nie je pre žiadného tvora nikdy jednoduchým procesom, ale keď prekvapil írskeho športového koňa, bolo to pre neho ešte stresujúcejšie. Chovatelia koní v The Gasson Farm Stud v Anglicku boli využívaní pri pomoci kobylám počas pôrodu. No jedna kobila posunula veci na úplne novú úroveň, pričom nedokázala chovateľov pripraviť na šok, ktorý u nej neskôr nasledoval. Dnešným hrdinom videa je írsky športový kôň menom Destiny, ktorý žil v Anglicku a pripravoval sa na blížiaci pôrod. Destiny dostala všetku prenatálnu starostlivosť, akú by mohol očakávať každý kôň. Pred pôrodom podstúpila skenovanie, ktoré malo za úlohu skontrolovať počet folikulov, ktoré sa u nej uvoľnili. Avšak aj napriek tomu, všetky testy vynechali u Destiny niečo naozaj veľké. Farma na chov koní ako Gasson Farm Stud je hrdá na to, že svojim zvieratám poskytuje tú najlepšiu možnú starostlivosť. Preto keď nejaký ich kôň ochorie, dostáva od nich len tú najlepšiu starostlivosť. Zdá sa, že majú hlbokú lásku k zvieratám, no je tiež dôležité starať sa o tieto zvieratá z obchodného hľadiska. Vždy, keď dostane farma nové žriebe a potom ho následne predajú, predstavuje to pre nich istý zisk. Každá kobila, o ktorú prídu, je obrovskou finančnou ranou a aj z tohto dôvodu sa snažia svojim zvieratám poskytnúť len tie najlepšie podmienky pre život. Farma to takto urobila rovnako aj z Destiny. Onedlho prišiel čas, aby Destiny porodila. Chovatelia sa uistili, že je v bezpečí a že sa oni dobre postarajú. Konkrétne žena menom Tania McKeenová tu bola pre Destiny, aby jej pomohla prejsť týmto procesom. Keď Destiny porodila, zdalo sa, že bol tento proces pomerne jednoduchý. Čo skoro sa narodilo jej malé žriebetko, ktoré bolo krásne a hlavne zdravé, no potom sa dialo niečo zvláštne. Osud to zariadil tak, že Destiny po jednom žriebetku pokračovala v pôrode a priviedla na svet ďalšie žriebe, ktoré bolo identické s prvým. Destiny sa podarilo niečo úžasné, keď sa jej narodili identické dvojčatá. Úžasné nie je ani tak to, že boli rovnaké, ale to, že boli živé a zdravé, pretože kone len málo kedy porodia dvojičky. Je to z toho dôvodu, že v lone kobily jednoducho nie je dosť miesta pre dve mláďatá. Je to veľmi nebezpečná situácia nielen pre matku, ale aj obe žriebetka. Aj kvôli tomu väčšina jazdeckých centier a žrebčínov kontroluje tehotenstvo dvojčiat a následne rýchlo zasiahne. Veci sa však vyvinuli inak a Destiny porodila dvojčata. Chovatelia sa v takýchto prípadoch väčšinou rozhodnú potratiť jeden plod v prospech záchrany matky, pretože mama a obe deti sú počas tohto obdobia vo vážnom nebezpečenstve. V úvahu pripadá aj druhá možnosť, a to venovať zvýšenú starostlivosť matke, ak sa zdá, že bude schopná donosiť obe deti do pôrodu. No vedieť, že je kobila tehotná s dvojčatami, je prvým krokom k tomu, aby sa jej dokázalo pomôcť. Destiny navyše nevykazovala žiadne známky, ktoré by mohli opatrovateľom a farme naznačovať, že sa v jej lone nachádzajú dve mláďatá. Bolo neuveriteľné vidieť fotografie dvojčiat menom Shockwave a Aftershock šťastné a zdravé. Krátko po narodení sú obaja veľmi atletické a silné kone. Nie je divu, že sa svet nevedel dočkať, kedy uvidí fotky týchto výnimočných chlapcov po narodení. Sú to skutočne neuveriteľne jedinečné a roztomilé mláďatá. Žriebeta časom zosilneli a dokonca aj v dospelosti sa obom darí. Jeden z nich sa trénuje ako športový kôň a druhý využíva neuveriteľnú rýchlosť a obratnosť, ktorou sú tieto kone známe pre parkurové preteky. Čo sa týka Destiny, má sa rovnako dobre ako jej žriebetka. Potom, čo boli žriebetka odstavené od materského mlieka kobily, mala Destiny prestávku vo výchove mláďat. Potom nastal čas ju opäť rozmnožiť, pričom by to bolo naposledy. Napriek tomu, že bola Destiny skvelá mama, táto 19-ročná kobila bola pripravená odísť chovu a žiť spokojný život, no najprv musela ešte porodiť. V tomto prípade na farme Gasson Farm Stud neriskovali. Keďže porodila Destiny dvojčata, zaradilo ju to do kategórie s vyšším zdravotným rizikom. Tentokrát sa chceli chovatelia uistiť, že toto tehotenstvo prebehne úplne hladko a Destiny aj nové mláďa budú zdravé a silné. Chovatelia z farmy prijali pre Destiny mimoriadne preventívne opatrenia a požiadali o pomoc veterinára, ktorý sa špecializoval na tehotenstvo dvojčiat. Potom, čo veterinár kobylu skontroloval, sa zdalo byť všetko normálne. Destiny mala svoje mláďa nosiť v lone 11 mesiacov a počas tohto obdobia sa starali chovatelia farmy o kobylu podľa svojich najlepších schopností a ubezpečili sa, že je Destiny v poriadku a zdravá. Čoskoro nadišiel u Destiny deň pôrodu, ale bude počas neho v poriadku? Pôrod môže byť pre kobily stresujúcim a nebezpečným obdobím.
Kobila sa v tomto období zdá byť krehkejšia a rovnako sa u nej môže počas pôrodu objaviť množstvo komplikácií. Avšak Destiny mohla byť vo väčšom nebezpečenstve ako väčšina iných kobil. Počas jej posledného tehotenstva si toho veľa prežila. Tentokrát začala rodiť a mláďa bolo blízko k tomu, aby opäť vyšlo na svet. Tania bola celý ten čas pri Destiny, aby jej pomohla a poskytla morálnu podporu, ale potom sa zrazu začali veci uberať veľmi neočakávaným smerom. Tania a ostatní, ktorí Destiny pomáhali, videli, že sa snaží dostať von oveľa viac mláďat, než by čakali. Destiny znova šokovala svojich opatrovateľov a znovu porodila dvojičky. Bolo to neuveriteľné a prekvapujúce pre všetkých prítomných pri jej pôrode. Všetci boli v stave vysokej pohotovosti, aby zistili tehotenstvo dvojčiat a podnikli kroky, aby tomu zabranili, no pred ich očami sa stal zázrak. Ešte zázračnejší bol fakt, že deti boli opäť opísané ako silné a zdravé. Destiny to zvládla opäť skvele a bola rovnako zdravá. Jej nové žriebetka začali čoskoro vstávať a robiť ich prvé kroky. Vo vývoji novonarodených koní je vstávanie na nohy rozhodujúce pre ich prežitie, aby sa nestali korisťou predátorov. Tieto dve zázračné žriebetá dokonca začali piť materské mlieko krátko po pôrode. Chovatelia farmy po pôrode Destiny vysvetlili, že podnikli všetky kroky, aby znovu narodeniu dvojčat zabránili, ale verejnosť bola nadšená. Boli ohromení, keď videli fotky úžasných malých koníkov a ich skutočne statočnej a silnej matky. Dvojčatá menom Peekaboo a Whoopsie sa stali neoddeliteľnými. Tania oznámila, že je jasné, že medzi nimi vzniklo silné puto a že by bolo nemysliteľné oddeliť dva kone, ktoré boli na sebe tak závislé a ktoré boli spolu už dávno predtým, než sa narodili. Z tohto dôvodu si farma dala čas na nájdenie ideálneho domova pre pár dvojčiat tak, aby boli spolu a mohli svoje životy prepojiť už navždy. Vraj sa im momentálne darí a našli milujúci a šťastný domov. Na druhej strane Destiny je teraz na dôchodku a žije pokojným životom na farme. Ako Tania a tým v Gasson Farm Stats uviedli, bolo to ako keby dvakrát udrel blesk. Pretože táto neuveriteľná mama porodila dve dvojčatá s rozdielom iba 18 mesiacov, pričom boli všetky jej mláďatá a rovnako aj ona úplne zdraví. Destiny sa stala internetovou senzáciou, pretože niekoľko dní potom, ako táto kobila porodila, zábery jej žriebet šokovali svet. A ona to neurobila raz, urobila to v oboch prípadoch. Bolo to niečo výnimočné a neuveriteľné, no táto kobila to dokázala. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.